Funkcie, ktorá môžu dostať argumenty, môžem do nich poslať hodnoty. Napríklad naša discount funkcia berie sumu a počet percent, koľko ju chceme zľavniť. Čiže v zápise tejto funkcie máme dva parametre. Jeden pre sumu, druhý pre percentá. A rovnaký počet argumentov do nej musíme poslať, ako máme počet týchto parametrov. Aj keby ja spravím, že iba discount sum, tak refresh odhalí, že, oh, missing argument 2, ale zabudol si druhý argument, ja? Čiže koľko parametrov, toľko argumentov by sme mali mať. Ale videli sme napríklad to, že táto funkcia number format. Videli sme, že ona funguje aj s dvoma argumentmi, ale aj so štyrmi. Čo celkom nesedí s tým, že rovnaký počet parametrov, rovnaký počet argumentov. Hej, toto sa dá dosiahnuť viacerými spôsobne, ale v PHP veľmi často využívaná pri funkciách je schopnosť nastaviť základnú defaultnú hodnotu argumentu, pokiaľ tam žiadnu hodnotu nedáme. Napríklad by sme mohli rozšíriť našu discount funkciu tak, že keď pošleme tretí argument a tento bude true, aby sa automaticky výsledok nielen vypočítal, ale aj naformátoval cez tú money funkciu. Ja aby vyzeral by to napríklad takto nejako. Že formát, ktorý prednastavíme na false, potom v našom kóde môžeme spraviť, že if formát, ak formát je true, tak actual price prebehneme cez money. Ja, tento zápis znamená, že ak pošleme tretí argument, nastaví sa na hodnotu, ktorú tam pošleme. V opačnom prípade, ak pošleme len 2, tak formát sa prednastaví na false. Takže teraz sme zaručili, že sme rozšírili našu funkciu o ďalšiu funkcionalitu, ale vôbec sme nerozbili náš existujúci kód. Keď si ja vrátim túto, že kupón, tak ako to bolo, hej, nepridávam žiaden tretí argument. refreshne stránku, stránka stále úplne v podičke funguje všetko zostáva takisto, ale keby pridám tretí argument a bude to true, tak zistím, že už vôbec nepotrebujem money použiť. Hej, pri výpise, refreshne stránku, výpis zostáva rovnaký, stále to všetko pekne naformátuje. A pre porovnanie je to true na chvíľu, hej. Refreshnem, tak toto vyzerá bez formátovania. Keď pošlem true, výsledok sa nielen vypočíta, ale aj naformátuje. Tak toto vyzerá s formátovaním. Ne, možno spravíme takéto niečo. By the way, keď držím command alebo CTRL pravdepodobne na Windows, tak kliknutím na funkciu sa dostanem na to, kde je zadefinovaná. Keby napríklad zistíme, že náš obchod väčšinou dáva zľavu 10%, tak možno by sme mohli prednastaviť tú hodnotu 10% a v tom prípade by sme mohli vynechať aj druhý, aj tretí argument, hej. Pum! Dobre, dáme naspäť money, nech sa nám to naformátuje. Ja, čiže teraz máme prednastavený 10%, ktoré ale keď zistíme, že je to viac, tak môžeme ho kedykoľvek prebiť. Ja, ja mu nehovorím, že toto je vyslovene dobrý nápad, pre túto funkciu konkrétne, ja si myslím, že lepšie pre prehľadnosť a čitateľnosť kódu by bolo, keby vyžadujeme zadať, koľko percent, o koľko percent zľavňujeme, ale pointa je, že s týmto zápisom sa budete stretávať často, stále, najviac, najviac často. Je to nenormálne užitočná vec, tieto prednastavené hodnoty, ktoré dovolujú držať tie zápisy funkcií kratšie a prehľadnejšie a nastaviť nejaké najčastejšie žiadané hodnoty od začiatku ktoré potom môžeme iba prebíjať argumentami, iba v prípade, že je to nutné. Napríklad by sme mohli pridať aj nejaký peňažný symbol, hej, do tejto money funkcie, ktorý sa prilepí k číslu. Povedzme, že currency symbol, povedzme, že bude prednastavený na euro. S tým, že teraz môžeme spraviť, že currency symbol, dáme medzeru medzi to, keď refreshnem stránku, tak sa mi to naformátuje aj so symbolom. Je to prednastavené na euro, ale keby chcel, mohol by som to prepísať na nejaké, že káče... Pum. Um, kde ale samozrejme káče sa píše dozadu za číslo nie pred, a, takže možno by sa dalo spraviť tak, že sa pridá do many ďalší argument, ktorý by určil, či bude za alebo pred tento symbol, prípadne priamo do tela funkcie by sa mohol spraviť napríklad taký array, ktorý by obsahoval vylistované všetky meny, pre ktoré je znak za číslom a potom by sa spravila taká kontrola, že um, if in array tu by bol ten currency symbol a tu by bolo to, že behind, alebo čo, hej, že behind by bola tá, tá premenná, to by bol ten array, ktorý drží všetky meny, ktoré sú za číslom a ak toto platí, tak by sa zobrazila mena za číslom, opačne pred číslom, jo, e Čiže vidíme, že z jednoduchej mini funkcie by sa stala rozrastená metastazovaná hnusota, ktoré by sa ani besný pes nevyznal, keby ju stále máme v hlavnom kóde nechanú. A toto je dôvod, prečo musíme sa snažiť držať ten náš kód prehľadný pomocou funkcií. A každopádne to že sú veci, ktoré musíte robiť, keď pridávate funkcionalitu do aplikácií, hej? Robiť všetky tieto rozrastačky a porovnávačky a ifovačky a elsovačky. Takže držať si čistotu v tom je dôležité. A ako je pravda, že v PHP by sa dala použiť aj funkcia, že money format, hej, ktorá je určená na takéto niečo, na formatovanie peňazí a má svoje výhody, ale niekedy je s ňou viacej roboty ako s týmto tu. A plus toto mi dalo priestor na vysvetlenie mnohých funkciových srand. Speaking of funkciové srandy. V PHP máme ešte jednu špecialitku, ktorá sa ich týka, a ktorú si znova ukážem na reálnom príklade. Napríklad tu v TudoApke, keď sa pozrieme, tak na niekoľkých miestach, napríklad v Add PHP, alebo edit item php alebo delete php máme na niekoľkých miestach kód pre redirect pre presmerovanie na domovskú stránku ale jednak toto je pár riadkov opakujúcich sa a jednak je to taký divný zápis aj pozostávajúci z dvoch príkazov, ale kto nepozná PHP, tak tento header location, zápis, keď sa na to človek pozrie, tak nemusí okamžite vedieť WhatsApp go. Nie je absolútne zrejme, že ide o redirect. Takže jednak sa nám to opakuje a jednak to nie je celkom zrozumiteľné, to sú dva dobré dôvody, prečo vytvoriť z toho funkciu. Toto robí redirect, takže napríklad čo keby máme takú funkciu s názvom, že napríklad redirect, znie to fajn, znie to fajn um, dobre, config PHP. Jedna vec je, že tu v konfigu a už to začínalo byť troška neznesiteľné, už začínalo byť tak troška ridikulózny tento súbor, keďže sme popridávali strašne veľa funkcií a teraz tam idem pridať ďalšiu, takže ja som si funkcie vyčlenil do samostatného functions PHP súboru, kde sú všetky tieto getitem is Iax, show 404 a tak ďalej. A ja som tu taktiež týmto funkciám popridával komentáre. No, toto nie je tá špecialitka PHP, ktorú som spomínal, toto je normálne naprieč jazykmi všade. Ja nehovorím, že by ste mali mať takto podrobné komentáre, hej, uh, keď píšete kód sami pre seba. Ale nejaké komentáre si myslím, že by ste mať mali. Uh, aspoň minimálne ja zvyknem, že hej, takýto jeden, aspoň jeden riadok, hej, ktorý popisuje, o čo v tej funkcii ide. A potom zvyknem mať tak dve, tri medzery medzi tým, keď mi príde ďalšia funkcia, hej. Čisto kvôli prehľadnosti, jo? čiže nejaké komentáre, ktoré popisujú o čoho funkcii ide, by ste tam mali mať tak či tak, aby ste z toho nemali iba takú guču funkcií na sebe, neprehľadnú. Ale tento štýl komentárov si často môžete šimnúť napríklad pri open source projektoch, s ktorými budete pracovať. Snaha je v tých komentároch popísať o čo v tej funkcii ide aké typy argumentov do nej posielame a na čo slúžia a čo môžeme čakať, že z nej vyleze a za akých podmienok. No ja, pretože keď často používate cudzí kód, toto sú veci, ktoré chcete vedieť. A hlavne pri zložitejších funkciách by ste mohli zaviť pol hodinu študovaním všetky tých kliky, ako aby ste zistili, že čo vlastne funkcia s čím robí a čo sa snaží vyrobiť. Aj. Čiže znova, ak pracujete sami, tak takéto komentáre vám môžu prísť prehnané, ale ak pracujete s niekým, kto po vás dedí kód, ocení to. A plus editory kódu sa snažia vám pomôcť s vytvorením takýchto komentárov, takže nemusíte úplne všetko písať sami. A ja rovnako aj tu na tejto PLP Basics stránke, ja píšem všetko kód CMA, aj funkcie, aj uh, samotný hlavný kód je v index.php, ale ja som si tu vytvoril helper functions, súbor, kde znova som vyčlenil všetky tieto sum a discount a money a všetko toto, čo, čo používame a popísal som k nim komentáre. Čiže môžete si to, ja toto samozrejme bude na stiahnutie materiálu, takže môžete si to popozerať. Uvidíte, že funkcie sú statočne okomentované. Nech si to pozrite, pretože s takýmto kódom sa budete stretávať vo frameworkoch alebo packageoch, ktoré si natiahnete do vašich aplikácií. Anyway, redirect funkcia je funkcia, na ktorú sa poďme pozrieť na budúce. Ale predtým si zosumarizujeme. S tými funkciami to máme tak podobne ako s tým request response princípom, kde keď mám dve podstránky, musím si z jednej na druhú preposať informácie, rovnako s funkciami, tie si tiež preposielajú informácie. A informácie máme uložené v premenných, tieto môžem poslať do funkcie, funkcie sú také ucelené, oddelené jednotky, každá funkcia by mala mať jeden jasný, jednoduchý cieľ, ak funkcia robí viacej veci a mala by sa rozdeliť na viacej funkcií, ktoré si prepošľujú informácia a spoločne dosiahnu výsledok. Čiže premenné nevidíme vo funkcii, pokiaľ si ich hodnotu do nej nepošleme. Jo, to je jedna vec. A druhá vec, čo sa týka môjho používania angličtiny v kóde. Angličtinu a anglické názvy používam jednak preto, že takto bude vyzerať 99% kódu, s ktorým sa kedy stretnete. Jednak pre prípad, že by tieto videá raz išli do angličtiny a jednak, aby som vás troška popotlačil smerom k nej. Um, ja viem, že mnohí moje videá majú radi práve preto, že sú v slovenčine. A ja vždy všetko po slovensky vysvetlím, hej. Ale vždy, keď sa ma niekto spýta, že čo si myslím, že je najdôležitejšia zručnosť pre programátora, aby programátor sa lepšie a rýchlejšie učil, ja vždy poviem, že angličtina. Hej, podľa mňa je to najdôležitejšia zručnosť pre svet ako taký, nielen programátorský. Uh, neviem si predstaviť, aby som bez nebol a ani si to nechcem predstaviť. <laughs> Anglický jazyk v tejto dobe je pre mňa podľa mňa najdôležitejší skill, ktorý mám. Majte ho aj vy. <laughs> Dobre, poďme tie funkcie diabolské doraziť. A ja som Jablko Brm.